Bylinky sprevádzajú človeka od dní pamäti. Sú to malé zázraky prírody, ktoré v sebe nesú silu ukrytú v listoch, koreňoch či kvetoch. Vedia podporiť telo aj mysel, pomáhajú obnoviť rovnováhu a jemne pripomínajú, že zdravie sa dá pestovať prirodzene. Na rozdiel od chémie pôsobia komplexne a láskavo, harmonizujú organizmus, posilňujú vnútornú energiu a dodávajú telu to, čo práve potrebuje. Pravidelné pitie bylinných zmesí je spôsob, ako si dlhodobo udržať vitalitu, odolnosť a vnútornú rovnováhu. Bylinné zmesy nie sú len o účinku, ale aj o chvíli pre seba. Keď si pripravíte šálku čaju, spomalíte, zhlboka sa nadýchnite a dáte telu aj duši signál, že sú dôležité. Je to malý rituál, ktorý prináša vnútorný pokoj, uvoľnenie a zároveň posilňuje vaše zdravie. S úctou a čistým poslaním vám prinášame bylinné zmesy a jednodruhové bylinky ako odkaz Matky Zeme, aby ste sa mohli cez ne napojiť na jej múdrosť. Stačí si len vybrať a dopriať svojmu telu dar v podobe prirodzenej podpory. Nájdete ich na auradecor.sk.